Čo na tom bolo smiešne? No nič, bolo to pravda. Ja prečo vybral Slovensko? Pretože bolo napísané, že dosť chýba lekári. Ale aj tá zubarská vrtačka má také tlačidlo podobné ako ten mikrofón. Po tej vojne zvýšili ceny na benzín, na naftu, hej, a tak som do práce začal chodiť bicyklom, ale moc to nepomohlo, pretože nemám rád prácu. Tu proste implantáty, bude hollywoodský úsmev. Však áno, dá sa, ale on môže využívať ešte svoje zuby a normálne fungovať. A v rámci týchto stand-upov pred tými stand-upmi piješ aj alkohol? Ona vie aj toho mladého doktora povedať, čo on musí robiť, ako on musí trhať zub. Ona pacientom povie, aby neklopali. Ona všetkým rozdá komandy. Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy podcastu Áno tak. Sú to rozhovory s Ukrajincami, ktorí našli svoj domov práve tu, na Slovensku. Spájame tak dva svety a hľadáme to, čo máme spoločné, no a zároveň prinášame príbehy ľudí, ktorí obohacujú našu spoločnosť. Niekto sa bojí zubára, iný vystupovania. On robí oboje a Viktor je na Slovensku už 11 rokov, pochádza z Lvova a zubné kazy strieda so stand-upom. A to v silných rečiach. Vítaj v štúdiu. Ďakujem, Marek. Ahoj. No, dobrý večer. Teraz je zásadná otázka, či ty radšej meníš alebo dávaš blombu, alebo povieš nejaké vtipné situácie na stand-upe. Zubarina je to povolanie, ktoré som vybral, aby pomáhať ľuďom fyzicky. A stand-up vybral som kvôli tomu, aby psychicky pomáhať sebe, potom ako pomáham ľuďom v zubarine. No ako sa teraz človeka, čo vyberá osmičky, stane stand-up komik na Slovensku? Ešte navyše, keď nie je Slovák. No, v tom, že vyberáš osmičky, oni hovorí sa, že zuby múdrosti. No a stand-up je v podstate o to, aby proste dozvedel sa, či človek v dnešnej dobe má ešte tú múdrosť pochopiť tie vtipy. Ja mám rád čítať komentáre a niekedy odpíšem, tak mňa vždy zabávajú, že proste, a čo na tom bolo smiešne? No nič, bolo to pravda. Ale bola na to nejaká reakcia, evidentne. Čiže... No áno, alebo napríklad, že it's funny, it's true. Tiež mne páči sa tie, takže mám rád, keď píšu hnevné komentáre, ale také rozumné hnevné. A keď napíšu iba, že proste nejaký som dement, tak proste OK, je to jeho názor. Aj poďakuješ za také? Áno, veď prečo nie? Veď človek venoval svoj čas a proste odsledoval ma, aj keď kúsok, tak dobre. Presne, venoval ho tebe. Áno. No, ale aj tá zubarská vrtačka má také tlačidlo podobné ako ten mikrofón, že možno preto si sa v tom našiel. Ale teda ako si sa reálne k tomu dostal? Mal si možno niekoho s kolegou stand-upistov reálne v zubarskom kresle? Nie, nemal som nikoho. Dostal som sa tak, že išiel som na vystúpenie silných rečí. Ja som s tým do toho stand-up vôbec nepozeral. My na Ukrajine a teda ten celý Sovietský zväz tak mali KVN. A KVN je to niečo iné ako stand-up. Takže humor u nás je postavený skôr z takého impro divadelného herectva. No a tak som objavil pre seba stand-up, že že slovenský stand-up, plus ešte hovorili, že robia open micy, takže každý môže seba vyskúšať. Tak som potom prišiel domov a viem, že keď je niečo na Slovensku, tak na Ukrajine to funguje už niekoľko rokov, hej, tak som pozrel aj ukrajinský, aj ruský stand-up a potom už dostal sa aj do amerického stand-upu. No a tým pádom začal tak, že proste poviem nejaké svoje príhody a tak. Aká bola potom, keď sa ešte vrátime 11 rokov dozadu, tak tvoja primárna motivácia, že ty už teraz už si v podstate taký domáci, hej. Ty si ordinuješ, stand-upuješ, ale aká bola teda tvoja primárna motivácia, že si vôbec na to Slovensko z Lvova prišiel? Motivácia zo Lvova sem prišiel, aby som prišiel. No tak vojna. Vojna v 2014 Krym teda už nebol ukrajinský a proste to som pochopil, že v tejto krajine to bude zhoršovať sa. No a tak mal som na výber odísť do Ruska, odísť do Čech, odísť do Slovenska a ešte Anglicko asi bolo, Nemecké bolo. Tak som pozrel, že čeština pre mňa nemoc bola blízka a slovenský jazyk, ako som chodil na také kurzy na Ukrajine, 2 týždne tam asi bolo a tu celkom dalo sa pochopiť. Bol si predtým na Slovensku? Takže nejaký výlet, nič. Nič. Aké si mal vôbec očakávania tejto krajiny? No, že Európa.
Vysoké očakávanie. Hej, že proste, no, Európa niekde tam medzi Maďarskom, Polskom, proste a tak. A som ešte tak debilne mal ten autobus, pretože Lvov je blízko Polska. A ja som došiel do Krakova, alebo Žešova, ja už to nepamätám. A potom odtiaľ to išiel autobusom. Debilní spoji tam boli, to celé. A proste došiel som o 4 ráno do Bratislavy. Do ešte tej autobusovej stanice, tej prvej tej autobuse. Pôvodnej starej. Kde bolo napísané ČSSR, tuším tak nejak. ČSAD. No a proste tam som vedel, že ja som zarezoval hostel v centre mesta, že pešo tam bolo 10 minút, mi ukazoval navigátor. Ale taxikár bol a som jeho opýtal sa, že cestu, že kam musím ísť, aspoň ten smer. A on mi povedal, že 15 eur, že odvezem ma. Ja, že ďakujem pekne. My sme s ním zaďakovali jeden druhému po ukrajinsky a on mi povedal, že tento smer. tak som išiel tak. A to bol prvý môj zoznam so Slovenskom, 2015 rok, august. Tam som prišiel streda, no teda to už bol štvrtok ráno, a musel som dať doklady do ministerstva školstva. A som hovorím sebe, že no, dobre, že som prišiel, mám štvrtok a piatok, že proste, dobre, tak štvrtok vyskúšam čo, kde, ako, nachádza sa. Tak to boli očakávania, áno. No, že proste prídem a to bolo ešte na tej Kramároch Stromova, tuším, 1 tam tuším, alebo 6, nejak tak. A som tam došiel, chvála Bohu, že som mal všetky doklady so sebou, pre istotu len iba. A došiel a pozerám na dvere, že piatok je voľný deň. A že štvrtok oni pracujú iba do 12. A ja pozerám na hodinky, že to už nejaká 11. bola. Ja hovorím, že počúvajte, a zajtra, ja už mám spätný lístok, už nedela tuším, alebo sobota. Ja že, no to by bol prúser, keby som to odložil do piatku. Tak dal všetky doklady, aj tam spravil som chybu, pretože u nás na diplome píše, že doktor Zubar. Tak som normálne preložil to ako doktor Zubar. A oni tým pádom mňa celé v školstve pozerali môj diplom ako nie Zubara, ale všeobecného doktora. Ako doktora. A tam proste veľa vecí im nesedelo. A ty si mať vlastne zubný lekár. Áno, asi. Tak. A proste oni mi potom zavolali, že stala sa chyba, tak musíme ešte trošku počkať, kým to všetko overia. No a potom povedali, že overili, takže aj tak musím robiť skúšky. Pritom mne bolo povedané jeden známy, ktorý tu už bol, že proste skúšky to nič, že nie, že nič, že neboli ešte vtedy tie skúšky, že proste uznáva sa rovnocenný diplom. Ale keď som došiel v 2015, do 2016 tam tuším, zmenil sa tam minister zdravotníctva, aj školstva tuším, no proste celý systém vám padol a všetci zostali v nevedení, aj ja. Tak som takých roka pol tuším, alebo 2 proste pracoval tak, kde sa dalo, že proste umýval riady, upratal, kosil trávu tam ľuďom a tak. Nechcel som vrátiť sa naspäť domov, pretože už doma mňa čakala armáda. Tým, že som skončil vysokú školu, tak musel som ísť do armády. A tam už proste to išlo do toho, že proste Krím, tam začal sa Donbas a tak som tomu neveril, že proste tie ľudia, čo iba prišli do armády, že nepôjdu rovno do vojny, tak som tomu nedal šancu, radšej v bezpečí a umývať riady, ako tam proste zubar alebo vojak, tak. Vtedy ešte asi nebola taká reakcia na Slovensku, neviem, že od všetkých, od niektorých ľudí, že ďalší Ukrajinec vlastne prišiel. Bola aj vtedy, ale ja to beriem normálne, pretože ja vždy porovnávam s Ukrajinou. Vždy, ja chvíľu býval aj v Amerike pol roka, takže ja to beriem, že takí ľudia musia byť, ktorí povedia, že ďalší emigrant došiel sem zaberať nám prácu. I mne iba to pobaví. Spadol mi telefón. A proste oni tiež majú svoj názor a môžu mať jeho. Takže kľudne. Keď závisí na tom, ktorú prácu beriem. Pretože ja prečo vybral Slovensko? Pretože bolo napísané, že dosť chýba lekári. A potom povedal, že no tak okej. A aj v podstate celé splnilosť, pretože tam aj bola ponuka práce 2000 eur mesačne, čo som povedal, že tak to je dosť.
Aj teraz, keď zoberieme, že 2000 eur, keď zubári, a to je celý biznes, ale aj tak, keď pracujete na niekoho 2000 eur v dnešnej dobe, aj v dnešnej dobe, už po koľkých rokov prešlo, aj to stačí v podstate na jednoho človeka. Áno, v Bratislave ja chápem, prenajom bytu je nejakých 1500 eur, keď chcete žiť 1200 eur, neviem, máš svoj byt? Ja, alebo, no, šikovný si. Ale ako, keby si dal jeho do podnájmu, to koľko by si vypýtal? No, dosť. No. Dosť. To je ten trh, no. Ja tým ľuďom naozaj nezavidím, ktorí to hľadajú. No, ani ja. Ja, chvála Bohu, mám veľmi dobrého prenajmateľa, že proste od vtedy, keď som presťahoval sa v 2015, aj bývam doteraz ten istom byte, nie zvyšoval, ale ako rozumne. A tomu absolútne ako bol otvorenie, že niekedy som chcel jemu povedať sám, že proste, vieš čo? Už ti to bolo aj trápne dávať tak málo, že? Mal. Takže... Dobre, poďme sa vrátiť k tomu stand-upu. Hovoria ti pacienti v tom zubárskom kresle, že však ja som ťa asi niekde videl. A nie si ty náhodou ten tam komik, že nie sú prekvapení potom? Na začiatku poviem otvorenie, ja nevedel som, že Silné reči je také populárne proste klub. Že ja som myslel, že iba v Bratislave oni vystupujú. A potom už, keď začalo tak, že proste my sme chodili po celom Slovensku, tak už pochopil, že aha, tak to je najväčší klub a v podstate jediný klub. Väčšinou je to tak rozdelené, že proste 80% tých pacientov nevedia o tom, že ja vystupujem ako so stand-upom a tie 20% oni berú normálne, že proste vedia oddeliť, že to je proste... Že teraz si zubár. Že áno. Keď sú s tebou. Asi by to bolo fajn, keď sú v kresle. Minule som týždeň dozadu mal pacientku, ktorá prišla vyslovene ku mne, pretože videla mňa na stand-upe a že dozvedela sa, že pracujem v Leopoldove, tak našla ma a prišla tam. A ja jej vravím, že však... A prečo? Ona hovorí, že ja mám strach, a vy proste viete to tak povedať na srandu, že proste mňa to rozosmeje a potom už menej obavy mám. Mám, ale menej. Že aj to je to taký trik zubársky ja môžem otvoriť, že proste veľa pacientov napríklad boje sa anestézie a tak. No aj nielen anestézie, ale ide o to, že človek keď mlčí a veľa zubných lekárov majú takú chybu, že proste nič nepovedia pacientu, iba povedia otvorte ústa a hotovo. A pacient v svojich myšlenkách tam v hlave proste zomerá niekoľkokrát. A keď začínate pýtať sa nejaké blbé otázky, že a vy ste v rodine jedna a kedy si vydala s manželom, keď manželský pár ešte a dávate im také otázky, že on nevie odpovedať, koľko oni už spolu, tak potom jemu už nie o zuby, on že spravte mi rýchlejšie tie zuby a už odídem preč. Myslím, že to má iné závery potom. Nie len to, že potom uhradia tú faktúru na mieste a zaplatia, ale potom aj to má dohru. Asi doma. Možno, ale moja cieľ iba tá, aby ľudia nebali sa a proste nesústredili na bolesti. Skúšaš si niekedy také nejaké možno nové scénky, vtipy, zážitky aj takto na pacientov? Overujem vtipy na pacientoch. Áno, ale neskôr... Ale vieš, že sa oni sú v tom kresle, možno tak... Áno, v tom je problém, že proste oni nedávajú... Ale dá sa rozkecať. Skôr ide o to, že ja... Z historického hľadiska pýtam sa, napríklad vyšiel film Karol Duchoň, čo v podstate pre mňa bol jeden z prvých spevákov, ktorého som objavil na Slovensku a pritom rátam, že to je jeden z najlepších, čo som videl. Aj v retrospektíve proste 1960. rok on bol, no proste vtedy v Sovietskom zväze bola Alla Pugačová a to v podstate, no keď zoberieme množstvo obyvateľov, skrátime a proste... ich totožnosť, tak proste rovnaký. No bola to ikona. Ikona určite bola. A pritom, keď jeho porovnávajú s Karol Gottom, tak proste mne to nesedie. On akorát je veľmi dobrý príklad Slováka, podľa mňa. Prečo? Pretože on bol závislý na alkohole, ako bolo povedané vo filme, ale to nie je jeho chyba, ako presne jeho chyba. To proste bola chyba toho času. Ľudia, čo mali peniaze, ako mne vysvetlili, oni mohli sebe dovoliť ten alkohol. Tie, čo nemali peniaze, tak pálenku pili. Ako reflexia tej spoločnosti. Áno, on proste bol ako obeť toho.
To sme sa vlastne rozprávali o situácii, že je u teba teda pacient a ty možno skúšaš teda takéto nejaké vtipky. A ten humor ti pomáhal aj od roku 2022? Že možno tak viac vyventilovať? Nejaké svoje emócie? Emócie, áno, určite áno. Určite v 2022 to bolo, ale skôr to bral nie pre sebe, ale pre iných ľudí. Že proste aby dostať sa do silných rečí, bolo dosť ťažká konkurencia, poviem na rovinu, že proste veľmi malá šanca dostať sa tam a preto vy musíte už byť tam v podstate skúseným komikom. A aby získal tie skúsenosti, tak som založil proste svoj stand-up klub, kde my vyprávali po ukrajinsky, po rusky a to robilo spravidelne proste. A tam získal som tie schopnosti. Čiže tam si to vlastne trénoval? Tak... Trénoval, áno, určite. Aj moderoval to stále. No a keď vypukla tá vojna v 2022, tak cieľ už bolo proste tých ľudí nejak... Oni aj tak, keď prídu domov alebo v práci, oni stále to majú tú vojnu okolo seba, tak naša úloha bola proste nejakých zabaviť, aby aspoň na pár minút oni zabudli o tom, čo sa deje v celom svete. No a teda u nich doma. No a potom prišla realita života, sklamanie. Takže sklamanie zo všetko, unavenie z veľa vecí, čo som bral tak, že proste malo to by fungovať a malo by to zlepšovať sa, ale v podstate vidíme to naopak. Takže... No ako sa teda pripravíš na to stand-up vystúpenie? Daj nám nejaký taký rýchlo kurz, nejaké praktické rady. Praktické rady? No poprvé Vieš, že o mesiac budeš mať stand-up? No o 2 týždne. Tak ako ďalej? No dobre, tak teraz. Vlastne čo budeš robiť? Ako sa na to ideš pripravovať? No téma. Pre mňa je dôležité téma. Takže ja najprv vyberám tému, z ktorej dá sa spraviť vtipy. Že proste, aby bolo na zamýšľanie. No a potom proste scenaristicky chcem ju rozšíriť. Že proste, neviem, napríklad, ešte nie je dokončený ten stand-up, ale o zubarine snažím sa menej hovoriť teraz. Bolo obdobie, čo som hovoril viac, teraz dávam pauzu, hovoril o rodine a potom myslím zase vrátiť sa do zubarine, ale v druhom aspekte to, že za svoje obdobie ja menil veľa zubných sestier. Kde boli zubné sestry a kde neboli vôbec zubné sestry. Pretože bohužiaľ na Slovensku je taká legislatíva, že musí 4 roky odrobiť zubná sestra, aby dostávať taký plat, ktorý dostáva v podstate v Lidli pokladnička. Čo v podstate stráca 4 roky svojho života. A oni väčšinou... tie sestry, buď to zubarky, ktorí na 2., 3. roku, alebo to dentálne hygieničky. No a býva tak, že proste barmenka dojde, alebo nejaká pani v 40-ke zamyslela sa o živote a chce pomáhať ľuďom, ezoterická nejaká, hej. A potom sú aj dôchodkyne, ktoré ešte prirobia, aj takých som videl. No a proste každá z nich, ale tie generácií, bere absolútne inak svoju prácu. Že keď mladá boje sa do všetkoho dotknúť sa a radšej proste zostane ticho a možno to ju prejde a nebude nič sa od nej vyžadovať, tak tá stredná časť generácie 40-ročná, tak dosť pracovitá, len dosť ťažko učí sa. Že jej ťažko treba opakovať po 10 krát, aby ona naučila za niečo. Ale pritom ona dosť poctivá. Ona uprace celú ambulanciu aj 2-krát, aby vidieť bolo na nej, že chce pracovať. Len proste nedá sa jej naučiť tie bondy, apex lokátory a tak ďalej a tak ďalej. No a potom tá dôchodkyňa, no tá proste 70-ročná, ona to vychutnáva normálne. Ona vie aj toho mladého doktora povedať, čo on musí robiť, ako on musí trhať zub. Ona pacientom povie, aby neklopali. Ona všetkým rozdá komandy. Poznáme také situácie a také prípady? No. To v štátnej nemocnici sú tie staršie sestry. To som tiež zažil, keď som tiež chodil na tú predprípravu na chirurgiu. Tak tam som bol v Ružinove, akorát som to prvýkrát no nehovorím, že poslednýkrát tam bol, ale proste... No a toto sú už tie sestry, čiže toto bude nejaká tvoja téma, ty si ju tak akože pripravíš, zamyslíš sa, že ako to sa dá rozšíriť. No a teraz vtipy musíš napísať na toto. No a tam už ideš do hĺbky. Ja vždy snažím sa ísť do hĺbky. Že mladého človeka čo zaoberá? Peniaze.
stredný vek, čo zaoberá, skôr, aby on prejavil sebe v svete. Hej? Že proste, kto on ukázal svoju prácu. No a potom posledný človek, pani, vedúca, povieme tak odne, že potom išiel vtipy, že oni mňa musia naučiť. Ja ich učím zubarine, ale oni aj mňa musia niečo naučiť. Tak tam je posledný vtip na tú dôchodkyňu, že ona mňa naučila, že v Lidle ráno je rožky zadarmo proste. No, za akciu nejakú. Že proste nemusia tu zubarina byť. A ty si potom tie stand-upy nejakým spôsobom, predpokladám, že nacvičuješ asi? No áno. A je to nejak, že pred zrkadlom, alebo ako to potom vlastne ďalej vyzerá? Áno, musí to byť pred zrkadlom. Nie vždy, ale ideálne to by bolo pred zrkadlom, pretože niektoré emócie je lepšie podať, keď si nahnevaný, napríklad vidíš svoje obočie, vidíš oči, ako dáš nahnevaný tvár, keď si proste šokovaní a tak. No proste viac do toho. A pritom pozerám aj svojich kolegov zo silných rečí a tam sú proste jedni z najlepších, čo vedia to robiť. Sú aj tie, čo nerobia vôbec. Nebudeme. Takže tam pol na pol, hej. A z tých teda, dobre, a už potom asi, keď máš tesne pred vystúpením, asi už proste on ideš na to. Áno, ja som nie z tých typov, čo až tak už nemám možnosti viac niečo prepísať alebo niečo. To u mňa s mojou slovenčinou je dosť ťažké. Keď som už pripravený ten vtip, tak on pôjde, buď chcem, nechcem. Takže skôr dýchacia nejaká metóda, že proste hlboko dýchať a... Že byť proste v pohode a... Ako vidie, to vidie. Ale energetika je dôležitá. Energetika je dosť dôležitá, aby ľudia proste cítili, že ty to nerobíš tak, odflakávaš. Musíš to... Koľko percent z toho je realita? Z tých príbehov? Realita je vždy tam. Je hyperbolarizácia, neviem ako to po slovensky. Hyperbolizácia. Áno. A potom je absurd. Že do absurdizmu dochádzaš. Ale vždy tam je prvá myšlenka, čo proste tebe nepáči sa, alebo proste zdá sa tebe blbou. A potom z toho už vyplýva ten stand-up. Možno by som napadol mňa nejaký vtip. Áno, moje obľúbenie, že proste po tej vojne zvýšili ceny na benzín, na naftu, hej, a tak som do práce začal chodiť bicyklom, ale moc to nepomohlo, pretože nemám rád prácu. A v rámci týchto stand-upov, pred tými stand-upmi, piješ aj alkohol? Nie, ja alkohol vôbec nepijem. Ostatní pijú? Niektorí pijú, niektorí tiež nepijú. To už je... ja mám rád metový čaj. Komu pomáha čo? Ten alkohol... To závisí na človeku. Keď on vie otvoriť sa pod tým alkoholom, tak OK. Ale niekedy to je proste už sebaklamstvo. Že ja som vtipný pod alkoholom, ale pritom to fakt nie je tak. Bolo pre teba náročné si tak zvykať, že ty si tie vlastne stand-upy už dával pred v odzvukách cudzím publikom, že to boli prevažne asi Slováci. A ako toto si vlastne znášal a ako veľmi si veril so svojou slovenčinou, že to bude vtipné? Neveril. Prvýkrát, keď som robil to proste, aby dokázať sebe, že dá sa spraviť humor, aj keď si není nosičom toho jazyka. A to bola sestrička jednak, čo povedala, že ale prosím, pán doktor. Ale ja som povedal, že nie je to po prvom alebo po druhom open micu, ja som jej povedal, že vieš čo, asi, pretože bolo smiešné. A ja hovorím, že vieš čo, asi nie je to ťažké dostať sa do tých silných rečí. A on, že čo? Dostať sa tam? Nie, to ste už prehnali, pán doktor. A ja, že no tak vyskúšam. Ale ma to aj ochraňuje, že ja nie som Slovak a tým pádom veľa vecí, čo poviem, to je proste môj názor. Názor buď Ukrajinca, emigranta, proste cudzého človeka, ktorý vidie tú situáciu z boku. Keď ona nie je správna, keď ja to zle vidím, tak proste OK, vy mňa opravte a ja poviem, že OK, funguje to tak. Napríklad som mal stand-up o akvaparku a tam bol ten záchranár, čo pri bazéne zachraňuje. A ja som nevedel, ako on nazýva sa. A mne z publiku vykričali, že plavčik. Ja že, plavčik? Vážne? Že proste z toľkých slov vy ste vybrali plavky, on proste v plavkách chodí a vy ste zobrali a nazvali jeho plavčik? No asi je ešte vie plávať. Hej? To je také smiešné. To v tom momente je to veľmi také
smiešné, keď proste dozviem sa slovo, ktoré absolútne tam také... Čiže aj ty sa reálne stále učíš, že sa teraz už to možno nie je v tej akože stále aj v ordinácii, ale zároveň ako na tých stand-upoch, však tam tí ľudia... Viac na tých stand-upoch, oveľa viac. Zlatá žila napríklad. To je proste nikde som nevedel, že vy to voláte Zlatá žila. A to samotnko malo o tom stand-upe. Ja, že čo? Ale bohužiaľ v ambulancii už iba 10% možno naučím sa slovenčine novej. Prečo? Pretože tam je celé všetko dookola to isté. Výplň, plomba, odporúčanie, to isté. Proste ja za deň po extrakcii môžem povedať tú istú vetu aj 10 krát. Tak skús možno zmeniť ten postup. Áno, neťahať zuby. Zmeníš to ten postup, najprv človek zaplatí a potom vlastne až zistí, že čo mu reálne budeš robiť, vieš? No, že taký balík. Viem si predstaviť, že človek by reagoval ako rôzne a možno by z toho boli nejaké vtipné situácie. A keby si mal porovnať, že na čom sa Slováci najviac smejú versus Ukrajinci, bude to podobné alebo práve úplne odlišné? No, nie je to taká otázka, že sú rôzni Ukrajinci a sú rôzni Slováci. A ja akorát... Proste, koľko je tam silných rečí? 16 komikov, 17 a daj všetkým ten istý vtip, každý jeho povie po svom. A každý bude vyhovať svojej publike. Proste niektorí na východnom Slovensku budú veľmi dobrí, niektorí na strednom a niektorí dopadnú veľmi zle všetky v Ružomberku. Hej, proste... Ružomberok bude osudový. Musí byť nejaká Achillová päta na Slovensku, tak to je ten Ružomberok. Bohužiaľ. Čiže, ale keby si... Ty pochádzaš odkiaľ? Zo Zvolena. Ale Zvolen mám rád ináč. Hej? A vieš prečo? Áno, niekoľkokrát. Aj zámok som videl ten. A hlavne tak škoda Zvolen, pretože pri tej Banskej Bystrici on stráca svoju dôležitosť. Ja absolútne súhlasím. A Zvolen akorát on nachádza sa na tej D2, tuším. R1, nevadí. Že proste od neho, keď bývať v okolí Zvolenia, všade máš proste rovnako dostať sa. Do Bratislavy je koľko? 2 hodiny. Nie ako 2 hodiny. Za 1,5 hodiny to vieš. Áno. Prejsť. Do Košic je to v podstate 3,5 nejak tak. Aj menej, hej. No, už aj teraz tam je čiastočná diaľnica, takže... Áno. Takže Zvolenie je pre mňa veľmi taký zaujímavý. Žilina fajn, tiež mne páčila. S tým, že som pobehal zo silných rečí, a čo je veľká výhoda uvidieť Slovensko a uvidieť tých ľudí, čo prichádzajú na stand-upy. Jasná vec, že to sú ľudia, čo vedia kúpiť lístok. Musíme baviť sa otvorené, že Slovensko to není tie, čo proste majú... Ako aj tu, keď vypukla vojna, prišli Ukrajinci na drahých autách a všetci myslia, že Ukrajinci to iba ľudia, čo jazdia na drahých autách. To ste vy s tými Mercedesmi. No bohužiaľ, ale aj vy máte drahé auta, ale pritom aj ľudia, čo chodia na silné reči, majú v podstate peniaze kúpiť lístok, hej? Čo tam nestojí pár eur. Ale napríklad v ambulancii, čo u mňa je mimo Bratislavy, tak dojdú ľudia a ani nemajú peniaze, že proste objednávajú sa po 15. po výplate a dávajú jeden zub každý mesiac, ale poctivo dávajú. Takže chcú zmeniť svoj život, chcú byť zdravšími, čo v podstate ja iba podporujem a viem spraviť aj 2 výplne za jednu cenu. Ale tak zase ísť na stand-up vlastne znamená, že možno nepôjdem do kina, nepôjdem do divadla, pôjdem na stand-up, tiež je to nejaká forma kultúry. Forma kultúry, áno, ktorá musí zodpovedať. A nehovorím, že ona nezodpovedá, ale sú tam určite miesta na zlepšovanie. Čo by si v stand-upe nikdy nemalo byť? Čo by to fakt nikdy nemalo obsahovať? Alebo by si povedal, že tak toto nie, toto proste nie je ten stand-up. Ťažká otázka, pretože z jednej strany veľa vecí tam netreba dávať, napríklad tam o znasilnení detí a tak, ale potom z toho vyplýva ďalší vtipy, čo mňa na poslednom majku nepáčilo, že hovorili o tom Polsku, o tých dronách. Že proste hociaká situácia vypukla sa, hneď idú o tom hovoriť. Ja sa z jednej strany chápem, že proste, niečo nové. Bola to téma vlastne. Hej, téma. Ale keď pozrieť sa na tých amerických stand-upov, tak tam je taká téma, čo bude páčiť sa ľuďom aj o 10 rokov, aj o 20 rokov. Proste kto vie, čo o 20 rokov. Už možno Polska ani nebude, hej? Takže...
Dávaš aj, takto skúšaš si stand-upy aj doma, že pred manželkou? Hlavne pred manželkou a to je úplne iný publikum. Veď keď manželku rozosmejem, tak ja viem, že ten vtip bude fungovať veľmi dobre. Okay, čiže tam to vyskúšaš takto. Áno, ale skôr to je svoje individuálna publika. Na manželku fungujú vtipy, ktoré proste ona iba vie pochopiť. A to je príjemné. Uh-huh. Keď nachádzaš nielen k manželke, ale ku každému komiku, ktorý má rád svoje nejaké veci. Napríklad v Silných rečiach máme debilní vtipy. Neviem, či si pozeral nejaký. No a ja tam veľa neberiem účasť, pretože pre mňa napríklad debilný vtip je dosť ťažké. Tam musíš vedieť veľa toho vnútorňa. Slovo slede a tak. Ale prvý môj debilný vtip bol s Jakubom Gulikom a on proste pod mňa pripravil veľa vecí, čo tam začínali s tým farárom a on to aj končil tým farárom, že callbacky to robil. No a to bolo veľmi smiešné proste. A to napravil naschvál pre mňa. A to je pre mňa je to najlepšie, keď na človeka píšeš. Uh-huh. Hovoril si o tom vlastne, že keď človek ide na ten stand-up, tak jasne musí si kúpiť nejakú vstupenku. Uh-huh. Dokázal by si sa uživiť čisto iba stand-upom, keby si nerobil zubarinu? Áno, dá sa. Len je to taká cesta není až taká rýchla. Vidím teraz na niektorých komikoch zo Silných rečí, že celkom sa im to rozbieháva a že to sa dá spraviť, len tomu treba venovať ešte viac času. Že proste to není práca od 8 do 4 dňa. To proste práca non-stop a niekedy aj piatky, soboty. Že odpisovanie mailov, čítanie tých komentárov a tak. Takže keď iba týmto výlučne zaoberať sa, tak jasné, dá sa uživiť sa. Veď tam sú tie top 5-6 komikov, oni iba tým aj žijú. Uh-huh. To je normálna vec, ale proste treba nájsť na to čas. A hlavná vec, z toho potom ešte mať chuť z toho humoru. Po pol roku, po roku, po 2. A ty máš stále chuť? Nie. Nie. Už nemáš chuť sumoru. Ja som nemal ani chuť prísť sem, ale ty si písal mi raz, potom druhýkrát a ja som povedal, že no dobre, tak robíš dobrú vec. Chceš, aby o Ukrajincoch niečo dozvedeli Slováci a Ukrajinci o Slovákov, čo je veľmi dobre. Aj tričko máš veľmi. Ja som sa pripravil. No a ja som chcel zobrať tričko Slovenský kríž mám a na čo mi chalani povedali, že to je nacistické tričko. Ja presne, čo by to pripomínalo, ale to nechajme tak. Čo, keď sa pozrieš takto spätne za tých 11 rokov, si povieš, že toto ťa na Slovensku stále štve, že ťa to stále vie nahnevať. A naopak, čo je na tom Slovensku fakt, že super? Dobre, tak tým, že som humorista, hej, tak ja odpoviem trošku s humorom. Čo mňa štve na Slovensku, tak to sú tie... Dá sa tu nadávať, či nie? Dá sa tu nadávať. Tie Ukrajinci, čo dojdu sem na Slovensko a nedodržujú pokynov a pravidel, čo fungujú tu na Slovensku. Vy nemôžete prísť sem a robiť to, ako ste žili tam. To nefunguje proste. A čo mňa páči na Slovensku, to Ukrajinci, ktorí prídu sem a začnú robiť nejakú vec, ktorú tu doteraz nikto nerobil. Proste. A je to nie že konkurencia, ale rozšírenie trhu. A tým pádom nejaký Slovák pozrie sa na reštiku, ktorá otvorилась, batóny, alebo tam Černomorka, alebo tak, a povie, že nie je to zlé, ale ja viem spraviť lepšie. Už viem, ako to môže fungovať. A začne robiť svoje nejaké. Takže zdravá konkurencia je to super. Aj v zubarine je to dobre, ale v zubarine je to v dnešnej dobe už o marketing. Čo pekne fotky, ale pritom funkcionalita je nula. Tak tých zubarských ambulancií je minimálne teda v Bratislave vôbec nie je málo, takže... A na jednu menej. Už na jednu menej. Že ja som mal tiež, otvoril som ambulanciu v Bratislave a zatvoril som. Pretože dosť nafúkaný je trh. A tam už nejde o liečbu, tam už je o marketing. Predaj toho, čo v podstate človek ani nepotrebuje. Uh-huh. A ja s tým proste neviem zmeriť sa. Uh-huh. Že nie si s tým OK teda? Áno, keď človeku proste hovoria, že on má ešte pár svojich nejakých zubov a im hovorí, že tak dáme to preč a
tu proste implantáty, bude hollywoodský úsmev. Však áno, dá sa, ale on môže využívať ešte svoje zuby a normálne fungovať. Len ty chceš zarobiť na ďalší byt, tak povedz to na rovinu. A vidíš, že on môže sebe to dovoliť a začneš mu hovoriť, že to je jediná možnosť. To asi nie je úplne férové, no. Čo by mali Slováci vedieť o Ukrajincoch? Čo by Slováci mali vedieť o Ukrajincoch? Jednou vetou. Že my sme ľudia, klasickí ľudia, ktorí tiež robia chyby a tiež máme svoje rôzne názory. Takže keď od jedného do druhého Ukrajinca, to neznamená, že on bude taký istý. Sú veľa Ukrajincov, ktorí majú svoju históriu. Napríklad, ja som Ukrajinec zo Lvova, čo je dosť nacistické miesto, a pritom môj rodný jazyk je ruský. Hej, môj otec, môj dedo rozprával vždy po rusky, ja som chodil vo Lvove do ruskej školy a proste, a to background i určite dáva nejaký. Takže ja stále som počúval aj ruské pesničky, aj ruskú komédiu som pozeral, len nestotožňoval som seba s Rusom. Ja som Ukrajinec, ktorý rozprával po rusky. A čo, vy v podstate máte tu Slovákov, ktorí nevedia po slovensky, hej? Áno, sú také oblasti. Dunajská streda, tam nebudeme menovať ďalej. No, napríklad, každý si vie predstaviť. A čo by teda Ukrajinci mali vedieť o Slovákoch? Že vy ste veľmi dobrý národ. Čo proste... Áno, že vy ste veľmi dobrý národ. Aj pri tom, keď nájdem nejakého Slováka, aj stretnem, že proste nadáva brutálne aj tak, on má určite nejakú problému proste. Nie teraz, nie v tomto momente, keď on kričí na teba alebo na niekoho. Proste natoľko dobrí ľudia a neférový život dostali, proste vie to naštvať proste. A keď aj pacienti niekedy prídu, že proste tam vôbec mi nesedia tie korunky, alebo vôbec tam ešte niečo. Ja hovorím, že počúvajte, no veď vidím po papierikách a po artikulácii, že proste to sedie, že máte asi nervový nejaký v niečom inom. Nie. A potom áno. Takže je to o človeku a ako dobre vieš o tom človeke. Takže a stále, keď s pacientami rozprával sa, tak jedni z najlepších pacientov sú Slováci. Ja mám vtip na to, že proste najlepší národ, aj najlepší pacienti sú Slováci, nie Češi, pretože Češoch nemám až tak rád. Maďari tiež nie, Ukrajinci určite nie. Takže iba Slováci. Oni natoľko veria doktoru, že ja sám sebe neverím tak, ako veria mi Slováci. To je, myslím si, že ideálne ukončenie toho, aj celej tejto epizódy o tom, ako si priblížil tú nielen zubárskú činnosť, zubárske povolenie, ale to, ako si sa stal v podstate plnohodnotným, plnoformátovým stand-up komikom. Díky, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie, Marek. Sledovali alebo počúvali ste ďalšiu epizódu podcastu Áno tak. Kompletné záznamy podcastov nájdete na YouTube kanáli alebo na Spotify. No a pravidelne komunikujeme na našom Instagramovom profile a na TikToku. Ďakujeme, dovidenia.